Toto je test nouzového vysílání hypnožáby. Kdyby šlo o skutečnou hypnózu, byli byste v tranzu a čučili na jakoukoliv kravinu, co teď dávaj. A teď dávaj! S GTAčkom na cestách. Tam, taram. Až nahrávám. Aha. Nazdar lidi, a vítejte při novém... I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. Ty vole, jeden policajt vzadu, čo je dcera. Či vpredu. Syn. Jeden je nejaký rapper, čo som ja. A druhý je Karl Johnson, no boha. Ja som vo všetkom znal hybrid. Delphi. Roger Red. Roger Red, ježiš. Roger. Roger Red dead. Roger is dead. Bindigo Isaac. Praž to je rýchlejšie. Lebo... Nemáte u sebe žiadnu marihuanu. Je malé. Ty vole, strata orientácie. Áno, áno, áno. Ja som delal vrtuľov po vapuli. Je... Dievča. Soske? Ale počkaj, že by nahrávala s nami? Nie. A čo? Nič. Tak na čo si mi spomínal? Tak. Aby si sa mal na čím zamýšľať. Aj. Není taký príkaz. A není. Škoda. Ty vole, tu je. Prístav, čo? Prístav, hej. Taký nenápadný. To nevšimol. Naďalej sa to chce. No, ja horím, prečo horím? Nie! Daj oprav auto. Tak ja. Umrel som. Lebo ja som ťa rozstrieľal nechťať. Ty si... Nechťať som... Prvýkrát to som prežila. Ja jediná. Ty vole zase, že... Nechťať som sa roz... Nechťať som ťa rozstrieľal. Nechťať som ťa rozstrieľal. Není zač, ty štetka. Díky. Musím vystúpiť. Dámy, páni, dámy čata, pani čata. Paniči. Panici. Vydám vás úst. Štetkovského masakru. Motorovou. Motorovou uzinou. Áno. Ideme na nich. Ešte nemáme uziny. Ideme sa jednému pomstiť. Uh-huh. Nezaplatil nám. Áno. Normálne ma tam roztrol na kusy v posteli. Strelej. To je on. Špiňák. Rozvinte. Tak ja si idem na neho počkať. Veď niekto iný po nás strieľa, počku. Fak. Lietadielkom. S lietadielkom. Bože. Ideš po ňom? Nie. Strieľaj po ňom. Počkaj. Zabil som. Aj? Počkaj. A ja som ho chcel ešte zrobiť dildom. Polmetrový brnbalko. Či? Brmbal ko, mal polmetrový ko. Čo? To nezastrelíš, to je život. No nie pozetrový. A pozri, ako mám peknú prdel. Ja mám krajšiu. No pozri na to, čo robí. Vidím. Tak s tým prestaň. Ja som nejaký... Nechutný. Ideme policajta zabiť? Hej. Koľko máš viesť? 4. Ja mám jednu. My sme sa nejak zresetovali, či čo? Ach jaj. Príde si ma tá Juna, hovoríme na to. Dobre. Three, two, one, go! Ale nie! Ja to bolo, že nahrávam.
Jaj? Späť. Veď, ale ja sa nechcem otáčať. Dobre, štát. No, díky, keď cúvam. Ja som pozostavil. A oni zmenia čas. No, nasrať. Že si to vystrihol? Nie. Ajde. Čakaj, no. A ešte ďalej. Popol tam. Popol to koleso. Prvý. Vyhral som. Vyhral som ja, ty. Až po tamto molo. A ja nevidím už. Ani ja. Ty si špina. Yes! Prvý! Vina. Dobre, tak horím. Tak. Opravo to. Yeah. Som druhý. Nevidím, ale som prvý. To idem si ešte raz tie preteky po rieke. No už si nedáme preteky po rieke, lebo letím niekde nad pobrežím. Dobre, už sme... To je pokrok. To pič. Vystrihneš. Nevystrihne. Chce modrú, žltú alebo červenú motorku? Modrú. Oranžovou, pinčovou, mandarinkovou. Že červenú. Ty vole, ja sa ten murek ani nevšimol. Brrrr. Ujeme cvičiť s motorkou. Fitness. Fitness. Bike. Poď jogu, poď. Yoga. Ja už robím jogu, nevidíš? Stačí. Aha, yoga. No ako, ježiš, fialové poď... Jo, to je swag. I am a dolphin and jump for water. I am a dolphin and jump from water. Dobre, to je dosť falošné. To tam, to teda je dosť rihová. Saraj, vyfajč ma. No, čo? Kde? Nenápadné zamaskovanie. Čo to minulé sme písali do chatu, Sima? Radšej nič. Nie sme nepísali. Bude toto, že budeš za mňou chodiť? Hej. A potom? Ešte, adminka sa ti ozvala. Ďakujem. Luigi di Auditore. Je tam nejaký port? Díky. No, hej. Bude niekto kamoš, to mi ide ja. Ale naj... Nike. Už choď. No, choď. Machirek. Napíš to tak detsky. Ja... Počkaj, ID17 je kto? Jaj? To je. Čau. For Weber. Chodíte, Luigi. Fuck. S tebou. Angliština z teba nebude. Bude. Vindigo, pisák. Opustil server. Důvod, pád hry. Scream and shout. Je porušenie pravidel pod... dávať sa za admina? To si dajú ban nenáhodou? Poškrol podľa mňa mochu. Keď uvidíš, čo mám za faro, tá... Jo, ty máš lepšie. A ty mi ho musíš dojebať, jak v každom inom videu. Áno. Nie. Dobre, a teraz to toč.
Aż co, nie? Nie zmizla motorka. Kukaj na moje auto. Ježiši Kriste. Zač to? Netočím. Čo? Dobre. Dámy a páni, skúsali ste s rodinným... S rodinným autom si... S rodinným autom zjazdiť v Mončilie, ja vám to ukážem. Fucking pro. Díky. Není dať. A nitro tom. Ja nemám nic. Veď what the fuck. Oh Jesus. Nie, moja motorka. Ty vole, stoj. Stoj. Brida. Moja. Fuck. Lomeno, mch. Dobre. No. Som mŕtvy. Fakt. Takže, dámy a páni, druhý pokus. Ja si pomôžem torčicom. Dobre, ja už idem dopredu. Radio X. Bože, to bude strihania. Prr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 
Musíme cez prázdniny točiť. Teda zajtra mám prax, takže... V pohode. No, takže ideme na to. Prvý skok. Úspešne, pozor. Teraz toto drevené blbosti. O, oh, to bol úplne slide, jak na skateboarde. O, oh. Skateboardista Luigi. Oh. Na rodinu v aute. Fajn. No. Čo? Preskočil som celú budovu. Či, áno, horu. No ešte mi odíde motorka. To je špina. Ešte som sa zabil. No, to tomu sa hovorí smola. No, a ja som profesionál, dobro už nesom. Fucking hell. Prevráť sa auto, prosím, prevráť sa, mám všetko. Nie, pretože nemám nič okrem teba, prosím. Mám všetko. Nie, pretože nemám nič. Crucifix. Dobre. 40. Jak sa povolá to? FPS mám. Poštrop. Jak sa volá to prvé mesto? Prvé mesto? Aha, viem. Groove Street, nigga. Los Santos. No, presne to. Poškrop, tu sú krosky! O. Dámy a páni. My. Jak tak ukáž? My zjazdíme Montchiliet. Jeme na to? Áno. Lol. Brzda. Crucifix brzda. What the fuck? Hey, I just met you. And this is crazy. Autorské práva budú. So this is my headshot. So rage quit maybe. Fuck. Máš motorku? Hey. Police mystery. Ale musíš prejsť po tom celom, hej. Pokusím sa. Ultra. Fuck. Co sa na to aj netrafil? Ja už som prešiel prvý úsek, už som na mostíku. Druhý úsek. Do riti. Do prdele. Fuck. Ježiš. Nerež. Ej, šakal, kam má ta faka. Som trošku spadol. Na šerý šakal alebo šakal. Luigi? No? Mám dojem, že máš šedý šakal. Šakal? Áno. Zákal. Šedý. Zákal menom šedý. Kudák. A jem šakal. Hnedý šakal. Ja som vyskočil z motorky. Čo? Ježiš, toto čo je? Takže, vítajte, my dáme Big Tunnel!
Mas iść. Dobre. Ty się umrieme. This is Sparta, wiesz. Wiem, że umrieme. Tak keď jest, ono je, tam po čo máme ísť na strope, tá, vieš. Aby sme neumreli. No možno nie. Otočíme gravitáciu. Luigi, challenge. Ideme oproti gravitácii. Áno. Dobre, tak sa daj na strop. Musíš robiť 360 do boku. Teda 180. Lol. Oh my god, furt idem k zemi. To čo je, ja že budem lietať? No budeš lietať, neboj sa o chvíľu. File, aha. No. No už letím. Už letím. Tak mňa vyjebe. Ja letím. Dobre, ešte. Ja som na nohy, ja som sa na nohy. Ja som umrel. Ja som byl. Strich. Ježiš, to je... Dámy a páni, a teraz jazdíme Big Tuna na penisových autách, ktoré mají zvučku. Počuješ to? No. Prosím? Áno. Počka musí končiť. Mi zavrú dvere. Moment. OK. To vyzerá strašne. Dávaj. Tenisové auta. Jo, mám nitro. Máš nitro? Mm-mm. Mám. Poď dávaj nitro. Však mám. Nitro penisové ultra super duper auto. Ja idem 300. 320. 350, 400. 400. 426. Ja už sa mi to vyriať. O! Ty o? Vole. Pozri na mňa. Ja horím. Ježi, ja letím. Ja som horol. Oprav auto. Oprav auto, oprav auto, oprav auto, oprav auto. Kde je ten príkaz? Tu je. Ja to tiež musím. Ja už sme dole. Čo? Už sme dole. Tak idem. Tu je moja motorka. Kde? To je moja motorka. Tam letí za mnou. Už som na kolesách. Ne, už nie. Ja som na kolesách. Na tvoje auto vyrovnač, či tvoja motorka. No vieš, to som vravil. O, a počkaj, teraz ideme po strope. No. Fajn. Strašné. Ty ale v pohode, zase v pohode. A koniec, už je koniec. Skáčem. A na palmu. Krásne. A tu nie je nič. Čekám ťa dole. Kde si? Feel like a Superman. Fuck. Ja som dopadol na nohy. Ty choď prvší. A to už nás posledný zjad. Má to nitro moje? Moje nemá nitro. No moje ani nemôže dať nitro, lebo... ono mi to dáva nitro, keď strekám vodu. Lol. Oblejem ťa. Vyzerá to strašne, to biele. Čuse. No. A jem fucking disco gula. Si ma mohol počkať. Sorry. Už nemám ako. Pribrzdím. Idem 300. Idem 300 na hasičáku. 370. 405. 490. 500. 501. O. A padám. A letím. A tečiem. Tečieš? Tak žena? Nie. Ja len striekam. To znelo strašne. Ani nie. Ja po strope som šiel. Však aj ja ešte idem. Ja som stratil úplne orientáciu, ktorá strana je ktorá. Lol. Ja som... Idem naopak, ja cúvam. Teraz mi dalo hodinky. Som ťa dobehol, voláčo. Koniec. Tohto večera. Ale ja vyletím po streche. 360 backflip. Mám frontflip. Ja som skočil do vody. Môžem sa umyť. Po toľkých rokoch. Padám. Ale mne sa neotvoril badák.
Nie, to ja ho mal otvorený, to je prečo to vidí otvoril. Áno. Ja som ho opustil. Mne sa neotvoril padák. Ja som padák opustil. Nie. Takže dámy a páni, vítam vás u videa. Na áno. Čakaj. GTA, dobre. Ešte raz. Mhm. Takže dámy páni. Ukázali sme vám vysoké vrcholky hôr. Ukázali sme vám auta, ukázali sme vám motorky, ukázali sme vám vrtulník. A teraz vám ukazujeme lode, muhaha, a toto je koniec videa. Takže, ako už Luči povedal, album sa začal, album sa už končí. To je úplne od veci. Proste video sa začalo, video už pomaly končí. Vy si užite posledné chvíle s nami. Nie posledné samozrejme, ale ako tamto video určite. Nezabudnite nás podporiť lajkom a podporiť tento pomrlíkavolný server like tým, že sa si tam zahráte. Áno, like pre ďalšie video, aby sme tu dali ďalšie GTA na cestách. Alebo už ako to pomenujem. Áno. Nežebreme o tie lajky, ale boli by dobré. Alebo nám pre mňa za mňa aj dislike dávajte, ale píšte komentár. No, to by šlo. Alebo súkromnú správu. No. Na ktorú bude odpovedať Poškov. Áno, ja odpovedám prakticky na všetko. No. Keď zistím, že mi niekto niečo pošle. Alebo napíše. A na spoločné videa. On odpovedá na moje odpovedám ja. Mhm. Po prípade na moje odpovedám ja. No. Logické. Po prípade, ak to nie sú otázky na Luigiho, tak... Áno. Aj to on odpovedal, on je moja sekretárka. Áno. To je... O, inak keď sme pritom, tá Simona je nový člen týmu. No. A... No, dobre. Dá sa povedať. Čiže v ňou videli jedno video. Možno bude aj druhé. Bude. A bude aj tretie. No tretie ne... No a tretie bude aj so mnou, či? No, malo by. Dobre. A ja už budem mať konečne nový monitor. Takže po veľkej noci... Prečo sa potápaš? Ty sa potápaš. Ty si sa potopil. Nie, ty si sa potopil. Ja to mám na videu, že si sa potopil. Ja to mám na hlave, že si sa potopil. A si sa teleportoval. Mhm. Budem mať nový monitor, takže čakajte nové hry, ako napríklad... S Poškovým, veď čo to robíš? Garry's Mod. Áno. Napríklad. Lebo sme ho teraz kúpili, ja sám ho kúpil, ako najväčšieho šoba. Aj jemu, aj sebe, aj Artiasovi. No. Ty? Hej. No nič, tak už to môžeme ukončiť. Čiže... Vaša! Dobre, čaute. Takže stlačím tlačítko F12. Uuu, čaute! Prirovnanie, či... Prirovnanie? Začiatok. Prirovnanie? I'm fucking... Dámy a páni, víta vás, teplý rockerista. A bielý CJ. A laglo mi to. A to je super. Fuck. Dobre, takže Poškro, pripravil sa. 3, 2... A vítame vás tu na pretekoch. 3, 2, 1, štart. Kolo terorista. Nehreš už. Kolo rockerista, ja som nehrešil. Ale vtedy si zahrešil. No ale vtedy bolo vtedy. Keby bolo keby, mohol by som byť... Briti. No. To som chcel povedať. Prečo si ale... rýchlejší? Neviem, lebo mi to seká. A prečo ja jazdím po murikoch? Neviem, lebo si Spider-Web. Spider vychrtlík. Viete? Murik. Na to, ako nám to na damperoch išlo o tebe lepšie, tak... Luigi, Luigi. Mám ťa počkať? Nie. Dobre. Ty vole. Prvé dobre, kolo. Tesné. Koniec, Poškrok vyhral. Takže za ľudia, vítame vás pri novom videu. Dneska je to zase maratón, nebude to... Poškrok. Ono to bude v jednom videu, všetky preteky. Aha. Tak vítame vás pri tom istom videu a dneska je to maratón. Kľakni si. 3, 4, 3! Fakt.
Prečo som skočil? Viem. Ty podvádzaš. Pekne po ceste. Tam sa nedá preskočiť. Po ceste choj, bonus trestné body. No. Je 18.22. Hej, mi to seklo. Ja ťa ešte boostujem, nie? Po ceste, poškrob. Co, ja chodím po ceste. Ty vole. Nie, sakra. To bude zrychlené. Hej. Aj hlasy zrychli. Zaši všetko. Teraz si to predstav, keď to bude zrychlené. Moje už nevládze behať. No, moje dokončieva. No, už ani moje. Hej, ty prasco. Ty si! Fuck! Pojedeme potom derby. Počkaj, musíš ešte dobehnúť. Kolo terorista. Dobre, koniec. Dáme hotring. A ty si oné, sa bokom. Vítame vás. Čo? Otoď sa bokom. Ja som predkom. No ale otoď sa bokom, lebo ja som bokom. Nie, to nevadí. Vítame vás už derby. To prdele, ja padám. Dobre, 3, 2, 1. Hej. Komu prvému zhorí auto? No. Ale potom vyskakuješ z auta, keď ti začne horeť, hej? No, a potom sa ide na nože. Na nože? Jaj, lol. Na ruky, ty. Rukonoža. Nemáš nožík? Nie. Ani ja. Mám dojem, že to sú nezničiteľné auta. Kde si sa portul? Nikam. Ja tak bol si hore a zrazu si sa portul dozadu. Nie, ja som bol dole. Nie, ja si vybuchnem sám, lebo... Ja vyskakujem už, poď nože. Oh, ale mám malo HP. To nevadí. Vadí. Poď. Fight like a man. Fight like a man, looks... Nie. Looks like a man, fight like a devil. Assassin's Creed Black Flag. Pre-order now. Assassin's Creed Black Man. Black... Man in Black, pre-order now. Čo si? Ďalej, a dosť. Veď bež! I have a sniper, bitch. I have a granate. Nie! Fuck you! Sorry, mám minus 1000. Dobre. Dámy a páni, vitajte pri normálnych pretekoch, asi s hodringami, tripujem. A môžeme začať, takže 3, 2, 1, drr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 
Zase na začiatku, ďakujem. Horím. Musím si spať nové auto. Meň auto, budem mať náskok, jedno kolo. No ale ja asi umrám, keď napredneš. Nie, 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 nie. Oni trafiť sa nevieš. No. Musím si zobrať toto ružové. 5 kol, hej. Ja robím druhé. No. Lebo si ma bugol. Nie bugol. Ale ja by som mohol zavrieť okno, lebo mi už je zima. Aj v aute mi je zima, aj tu mi je zima. Aj v getáčku je mi zima. Dokonca som aj zimný muž. Eskimák. Troll. Trotl.
Troll and Throttle. Čtvrté kolo jdem. Druhé. Spina. Kongrec. Fuck. No prdele. Kdo to asi vyhrá, asi já jsem to vyhrál. Piaté kolo jdem, poslední kolo. Všiml jsi si, že vedle nás je to derby? Hej. Dámy a páni, toto je světový okamžik. Luigi jde piaté kolo, je prvý z dvoch. A já jsem rozmátil zase auto. Fuck. Já jsem tu kolony, čo tam boli odparkované. A vyhrál, Luigi vyhrál. Fuck. Kickstarion, dobré, poďerce. Fuck. Počkej. I believe I can fly. Hey, 'cause I believe.